Ľudia, idem zničiť tento starý telefón. Hej, není nabitý, hej. Je to dosť super telefón, hej, tak počkajte. Idem na inú location, lebo som hneď tu, prejdem domov, kde stačí, nech ma niekto započuje. A zdriham donútra, hneď mi budú zvoniť, čiže idem na iné location. Dobre, ideme späť na lokáciu, kde sme boli. To ma napadlo, že ono sa dá z boku zapnúť, ono nefunguje. Premýšľam, že vynájdem nabíjačku a nerozbijem ho. Tak nabíjam ho tak, mohol by, že ak sa na ňom dajú hrať hry, on Roblox zase na ňom nebude, že? Dobre. Ľudia. Vidíte to? Počkajte. Ľudia, idem to hodiť. Čiže 3. Počkajte. To bolo so close. Zdrhám stade, lebo som ho nerozbil, ale ten typek ma dobre pozná. Ľudia, ideme za starou krčmu, kde boli 2 videá. Hej, len večer o 19:55 sa odohrávalo prvé video a skončilo sa o 3 minúty, čiže 59 a tu 58, bolo tam aj nejaké tie sekundy. A ideme ho rozbiť. Hej, čiže 3, 2, 1. Ja som to odjebal. Kámo. Som to odjebal. Kámo, ja to tam chcem dať. Hej, kámo.